Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu, a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. Budeme pokračovať v našej piatej téme, ako premeniť dočasnú výhodu na trvalú. A druhý klip budeme venovať, ako som spomínal, Josefovi Dorfmanovi. Dorfman bol sovietský šachista, ktorý sa neskôr presťahoval do Francúzska. Svojho času dokonca aj vyhral šampionát Sovietskeho zväzu v roku 1977. A neskôr sa venoval aj trénerskej dráhe, bol v Kasparovom tíme v 4 z jeho 5 zápasov proti Karpovovi. Napísal aj knihy, 2 knižky, z ktorých jedna práve nesie názov Dynamika a statika a venuje sa tomu vzťahu medzi dočasnými a trvalými výhodami. Ilustruje to aj na pomerne veľkom počte svojich vlastných partí. No. Ja ináč nemám veľmi rád také knihy, kde autori propagujú nejakú metódu, ktorá je neomylným algoritmom pri výbere jediného a najsprávnejšieho ťahu, pretože považujem šachy za príliš komplikované na to, aby takáto nejaká všeobecne platná metóda existovala. Ale taký silný praktik ako Dorfman, jeho partie, najmä z jeho najlepšieho obdobia, obdobia vrcholu jeho kariéry, sú skutočne dobrým študijným materiálom. A pozrieme si teda jednu z nich. Ešte predtým teda poviem niečo k tomu, ako vníma Dorfman vzťah tých statických a dynamických faktorov. Hovorí, že mali by sme si robiť v priebehu partie takú nejakú statickú bilanciu. Mali by sme zvažovať tie najdôležitejšie faktory, za najvýznamnejšie považuje postavenie kráľa. No, to je jednoznačné, pretože keď je ohrozený kráľ, tak to všetko ostatné ide bokom. Pokiaľ máme nejako trvalo exponovaného, ohrozeného kráľa, tak naša pozícia, aj keď ostatné faktory budú hovoriť v náš prospech, tak naša pozícia asi nebude ideálna. Čiže tento faktor by mal mať prednosť, potom je to faktor materiálu, faktor pešiakovej štruktúry a mali by sme aj uvažovať v takých súvislostiach, že komu je v tej našej pozícii, v tej danej pozícii výhodná výmena dám, prechod do koncovky, pokiaľ sa teda ešte dámy na šachovnici nachádzajú. No. A zároveň, pokiaľ máme nejakú statickú prevahu, pokiaľ teda tie trvalé faktory hovoria v náš prospech, tak nemusíme sa ponáhľať, nemusíme nič komplikovať.
stačí nám čo najefektívnejšie zvyšovať ten tlak a tá statická prevaha by mala vcelku zákonite podľa Dorfmana viesť k výhre. No, v praxi to samozrejme nebýva až také jednoduché, ale silní šachisti dobre vedia, chápu, o čom hovorí Dorfman. Zase naopak, pokiaľ teda tie statické faktory hovoria v náš neprospech, vtedy to potrebujeme nejako zavrtieť. Musíme hrať dynamicky. Musíme nejako zmeniť ten pomer síl na šachovnici, ktorý je nepriaznivý pre nás. No, tak si to, ukážeme si to na partii samotného Dorfmana, ktorú hral s Romanišinom v šampionáte Sovietskeho zväzu v roku 1981. Dorfman je bielý a hrali dámsku indickú. No. Dorfman popisoval aj situáciu v turnaji, hovoril, že jemu sa nedarilo práve v tomto šampionáte a Romanišin ešte bojoval o medaile, čiže tam nebol ani možný žiaden kompromis, bolo jasné, že tá partia sa bude rozvíjať ostro, čiže neprišlo žiadne G3, ale ostrý Petrosianov systém, ktorý už začiatkom 80. rokov začal hrávať aj Kasparov a spravil z neho pomerne nebezpečnú zbraň, prišlo A3. No. Do tohto systému sa dá ísť aj takým spôsobom, že bielý hraje jazdec C3 a postrelec B7, teda pokračuje A3. Ale tu má černý možnosť strelec B4. No a toto Dorfmanovi vadilo, tak on práve začal tým ťahom A3. S tým teda, že proti strelec A6 nič nemá, tomu až tak nevadilo. A na to by zrejme zahral dáma C2, čo bol vtedy štandardný ťah. A postrelec B7, jazdec C3 sme opäť v tom Petrosianovom systéme. No, táto pozícia vznikla aj neskôr v ďalšej partii Dorfman-Romanišin, ktorá sa hrala v 92. o 11 rokov neskôr. Tam už Romanišin k tomu pristúpil trochu inak a nesnažil sa obsadzovať centrum. Zahral G6. Pardon. Stalo sa G6 tej novšej partii. Na to došlo dáma C2, strelec F3, GF3, strelec G7. Čierny sa snažil vytvoriť takú zložitú, komplikovanú pozíciu, k tomu vedie aj tá výmena strelca za jazdca, ale biely si pomerne rýchlo vypracoval solidnú prevahu. Prišla dlhá rošada, pojazd G7, D5, to je dôležitý tento postup v centre. Vlastne ináč by čierny mohol sám zahrať D5, a takto sa dostane teda pod tlak, bielý získa priestorovú prevahu. Jazdec F5. Áno, dojde teraz k výmene toho strelca, ale to bielemu až tak nevadí. No. Môže ustúpiť na G3, rošáda E4, opäť sa ešte posilnila biela pešiaková štruktúra touto výmenou, dáma E7, F4, D6, strelc B5. Bielý má citeľnú prevahu. No, partia po ďalšom veľkom boji a vzájomných chybách nakoniec skončila remízou teda. No, ale v tejto staršej partii zahral Romanišin miesto G6, zahral klasické D5. Proste to centrum nejde kontrolovať z diaľky alebo vytvárať na neho tlak, ale ho priamo fyzicky obsadzuje. No, pozícia štruktúrou pripomína ortodoxný dámsky gambit. No, teraz prišlo C berie D5. No, neskôr, možná v polovici 80., potom neskôr v 90. rokoch, bieli začali skúšať aj iné metódy, začali hrávať strelec G5 a tu to ešte viac pripomína dámsky gambit. Po výmene na F6, CD5, ED5 to pripomína vlastne takzvaný Tartakovero systém. Bieli hraje alebo E3, alebo možná ešte silnejšie, aby dostal tých čiernych pešiakov pod tlak G3, rošáda, strelec G2. No, tak tu bielý má šance bojovať o prevahu, ale to má aj po brani na D5. No, tak teraz je otázka, ako dobrať toho pešiaka. Sám Dorfman čiernymi brával jazdcom. Čo sa hraje viac, je to aj populárnejšie. No, potom po dáma C2 najviac hrávaný ťah je jazdec berie C3, po B berie C3 hraje čierny strelec E7, dokončí vývin s ďalším C5.
No, vedie to k takej pomerne zložitej pozícii. Bielý má šance bojovať o prevahu, ale čierny nie je bez protihry. No, po e berie d5, čo mu dal prednosť Romanišin, má bielý lepšiu pešiakovú štruktúru. Čiže niečo, akože tá nejaká statická vec tu hovorí v prospech bieleho. Teraz čierny ostane buď s izolovaným pešiakom alebo s visiacimi pešiakmi. Uvidíme neskôr, čierny teda bude pretlačať ten postup C5 a zahrá to ale predčasne a skončí s tými visiacimi pešiakmi práve. Čo samo o sebe teda nemusí byť zlé, ale v tejto našej partii to zostane vo verzii nepriaznivej, veľmi nepriaznivej pre ňo. Prišlo G3. Strelec E7. No teraz určite si myslíte, áno, však strelec G2, rošada a tak ďalej, etc. Dorfman zahral dáma H4 šach. V tom čase to bola možno aj novinka a je to celkom šikovný nápad, pretože teraz musí čierny nejaký ústupok urobiť. No, zahral C6, čo sa dodnes teda hráva najviac. No, predstaviť jazdec BD7, jazdec D5, tomu sa čierny teda radšej vyhne, lebo teraz teda hrozí. Bielý chce skočiť jazdcom na C6, no a tá výmena, tu uvidíme neskôr v partii, ako pokiaľ čierny príde o toho bielopolného strelca, tak jeho pozícia bude menej cenná. Bielý získa dvojicu strelcov a aj trvalú výhodu. Neskôr teda aj sa k tomu pribudnú slabiny po bielých poliach. Dáma D7 je ťah, na ktorý Dorfman teda písal, že tu by prišlo jazdec B5. To je pravda, ale nie je to až také úplne jasné. Neskôr sa teda hralo pár partí, kde čierny obetoval pešiaka a získal za ňoho určitú kompenzáciu. No, možno nie je úplne dostatočná tá kompenzácia, ale tu má čierny protihru a po strelec G2 zahrá F5. Tá pozícia je ešte dostatočne zložitá a rozhodne to nie je vôbec triviálne uplatniť toho plus pešiaka. No, čiže to dáma D7 je teda lepšie, jak sa zdalo na prvý pohľad v čase, keď sa hrala teda táto naša partia. No, napriek tomu teda najsolidnejšie nie je dáma D7, ale ten ťah, ktorý sa stal aj v našej partii C6. Prišlo strelec G2, rošáda. No a teraz teda zahral Romanišin C5. To som spomínal teda, že on ide na tých visiacich pešiakov, no ale tu biely má predsa len lepší vývin a to C5 robí na dvakrát, navyše sa uvoľnilo pole D1 pre vežu, čiže hneď biely sa dostane k tlaku proti tým pešiakom. Tu mal čierny počkať. Tu mal čierny s tým počkať, a mal byť trpezlivejší a dokončiť najprv sám výmy. Jazdec BD7. To sa hralo, neskôr sa hralo práve najmä tento ťah. Hral to napríklad aj Karpov s Thiemannom čiernymi na olympiáde v Lucerne o rok neskôr. No, tak ukážeme si pár ťahov z tejto partie. Toto čierny zatiaľ nemení tú pešiakovú štruktúru, ani sa nesnaží príliš o ten postup C5 a aktivizuje svoje figúry. B4 došlo G6. No a teraz teda zmenil tú štruktúru, zablokoval vlastne to dámske krídlo. Na toho zaostalého pešiaka C6, na to je veľmi ťažké sa dostať. To už skôr čierny jazdec môže niekedy v blízkej budúcnosti skončiť na poli C4. A tu na čierny sa nemá veľmi čoho obávať. No, spravme ešte pár ďalších ťahov. Čierny má proste nejakú figurovú hru, má možnosti aj útoku na kráľovskom krídle. No, má v každom prípade dostatočnú protihru. Partia nakoniec skončila remízou a skôr teda Karpov sa usiloval o viacej ako len o remízu v jej priebehu. No. To jazdec BD7 je teda silnejší ako to C5. No, prišlo veža D1. To som spomínal teda, že bielý hneď si berie na mušku.
toho D5 pešiaka. Pravda, tu si treba uvedomiť, že vlastne tu môže čierny, treba uvažovať o tom, že čo sa stane, keď čierny zahrá C4. Tým pádom vlastne tej statickej slabosti na D5 sa zbavil a má jasný plán postupovať pešiakmi na dámskom krídle. No lenže tu práve bielý, keďže čierny už nemá statickú nevýhodu, tak tá statická nevýhoda môže prejsť bielemu, keď sa čiernemu podarí postúpiť tým pešiakmi na dámskom krídle. Čiže bielý ide teraz hrať dynamicky, zahrá jazdec E5, hneď visí pešiak na C4, dobre, čierny realizuje svoj plán, A6, dáma C2, B5. A na to príde E4. No a tuto čiernemu skutočne chýba ten vývin. Nepodarí sa mu ani udržať ten bod D5 po DE4, jazdec krát D4 má bielý prevahu v centre, má voľného pešiaka na D4 a blokáda jazdec D5, no tá nevychádza, lebo príde jazdec C5. Tu na tá pozícia čierneho praska vo švíkoch proste. Má ohromné problémy udržať pokope tú konštrukciu v centre. No, čiže C4 teda nie je ideálne, no tak on zahral jazdec A6. No a na to došlo strelec G5. No zaujímavé je aj strelec F4, to je zhruba rovnocenné. Aj tak možno bojovať o prevahu teda. Lebo ten jazdec na A6, no na rozdiel tej Karpovej partie s tým manom, predsa na D7 stal ten jazdec lepšie. No a z toho A6 tá cesta do centra, cesta k nejakej aktivizácii je zložitejšia. No, a to sa prejavilo vlastne okamžite, lebo teraz zahral jazdec C7 a to už Dorfman označuje za veľmi vážnu chybu. Hovorí, že vlastne Romanišin necíti tú dynamiku toho boja. Vlastne on čierny stojí staticky horšie a vtedy treba vyvolať krízu, treba proste niečo zmeniť, treba nejakým spôsobom sa snažiť získať nejakú protiváhu tej statickej nevýhody. No, správne bolo H6. No bielý tu získa výhodu, ja teda vezmem na D5. Je tu taký taktický úder. Teraz čierny, teda pokiaľ vezme dámov, tak stratí dosť veľa materiálu, po jazdec E1 to nejde. Treba zobrať strelcom. A po dáma A6, CD4. No, tuto bielý nezíska síce pešiaka, ale bude mať citeľnú prevahu. Ovládol otvorený stĺpec. No, ale ešte stále teda čierny má šance na remízu, pretože napríklad v prípade, že zmiznú všetci a pešiaci z dámskeho krídla, dojde k likvidácii dámskeho krídla, no tak pri všelijakých koncovkách ťažkých figúr, pri pomere 4-3 na jednom krídle, tá braniaca sa strana má veľmi dobré šance udržať takú koncovku. No, čiže tu bielý má výhodu, ale teda do výhry je ešte ďaleko skutočne. No. Naopak po jazde C7 teda, bielý hneď ide si vytvoriť výhodnú pešiakovú štruktúru, a teraz prišiel silný ťah jazde C5. Hrozí branie na F6 s ďalším jazde z D7. A ešte ďalšie veci, no o tom si povieme teda. No, teraz teda prišlo dáma D6. Pokiaľ by čierny šiel dámou na E8, tak bielý už môže začať takúto operáciu. Ten jazdec D7 je síce viazaný, no ale visí pešiak na C5 a tá dáma bieleho na A4 je krytá zase, čiže treba vziať. No a teraz čierny musí hrať C4. No to je pozične neželateľné samozrejme. No ale hrozilo, vlastne v tejto pozícii už hrozilo branie, čiže ako nemá veľmi na výber. No teraz bielý pôjde strelec H3, teraz hrozí zase ústup dámy. A potom stratí čierny kvalitu na F8. No tak F5 a strelec sa vráti. Jazdec smeruje na C5, veža na B1. No bielý má prevahu. Bielý má citeľnú prevahu. No, ale to platí aj pre dáma D6. Teda to šlo jazdec C4, dáma A6, jazdec A5.
No a tu píše rovno, že po výmene bielopolného strelca bielý teda ovládne biele polia a jeho statická prevaha sa stane nezvratnou. Čierny skutočne na, nemôže veľmi dobre hrať strel C8, na to príde jazdec C6. A vysí strel na E7 so šachom, no tu stratí materiál a bielý bude mať aj materiálnu, aj pozičnú prevahu. Čiže prišlo miesto toho veža AD8. No a tu už Dorfman nič nekomplikoval, teda zobral priamo na B7. No, uvádza tu aj taký alternatívny variant s okamžitým postupom E4, no tak aj tuto má bielý výhodu. No, ale je to vcelku zbytočné. Dáma berie A3, umožňuje bielemu prejsť proste k rozhodujúcemu útoku. Teraz teda hrozí strelec E4, proti čomu čierny nemá dobrú obranu. No ale tak čierny teda zahrá dáma D4. Tuto dojde k výmene. Má bielý aj túto čistú prevahu. No ale tak tá pozícia sa hodne zjednodušila. A predsa len teda asi tu má čierny reálnejšie šance nejako klásť odpor a bojovať o remízu ako v partii. No v partii prišlo jednoducho, jazdec bere B7, dáma bere B7 a teraz veža D2. V 12. ťahu sme hovorili, že čierny mal hrať H6. No H6 môže hrať aj teraz, no ale tu sa už toho tlaku proti tomu bodu D5 nezbaví. Bielý výmení, zahra veža D1, no tak teraz už čierny nemá na výber, teda ak nechce stratiť toho pešiaka okamžite, tak musí vziať. No ale to pešiaka neubráni, pretože hrozí C4. Ten pešiak čo skoro pádne. No a bielý bude mať rozhodujúcu prevahu. Tak to šlo dáma B6, dáma odchádza z väzby. No. Už teraz bielý mohol získať materiál, mohol teda zahrať strelec bere F6, SF6, jazdec D5. Vymeníme, teraz keď zahrá čierny strelec D4, tak si jednoducho pokriem toho strelca. No. Tak silnejšie je strelec bere B2, veš B1, teraz dáma F6, tuto nezíska bielý figuru. No. Na veža berie B2, príde veža berie D5. Bielý získa pešiaka, pravda, zoberie na B2 a po veži D5 dáma bere A7. No ale v takejto koncovke ťažkých figur, pravda, čierny bude mať reálnejšie šance proste bojovať ďalej, reálnejšie šance na záchranu, ako po tom, čo sa stalo v partii. V partii došlo dáma C2, to vlastne tým, že bielý kryje ten bod B2, tak vlastne zosiluje tú hrozbu brania na D5. V podstate vynucuje D4, no a teraz prišiel jazdec A4. To je vlastne, sám Dorfman to označil za víťazný manéver, pretože teraz už úplne rozbije tú čiernu pešiakovú štruktúru. Po dáma A5 prišiel strelec bere F6. No a ak čierny teda nemá stratiť pešiaka C5, tak musí brať G pešiakom. No a teraz ako tá statika hovorí jasnou rečou pre bieleho proste. Bielý má aj lepšieho kráľa, aj lepšieho strelca, aj lepšiu pešiakovú štruktúru. Teraz ako keby to nie, jak som spomínal podľa tej Dorfmanovej teórie, tej statickej bilancie, teraz už bielý nemusí robiť nič mimoriadne a stačí mu hrať takým statickým spôsobom a zväčšovať postupne tú svoju prevahu. Tak niečomu takému aj došlo v partii. No. Prišlo veža AD1, jazdec E6, no a teraz, aby sa čierny nedostal k žiadnej protihre, tak dáma C4. Blokáda. No, teraz vlastne prevádza svoje diagonálne figúry na diagonálu F1 a A6. Tým teda úplne dostane pod kontrolu to pole C4 a čierny nebude mať absolútne žiadnu protihru. Keď sa na to pozeráme takým taktickým okom, tak zistíme, že strelec E4 je silný ťah. No. Dorfman to označil za chybu kvôli C4, že tu sa dostane čierny k protihre. Taktika hovorí, tá dynamika hovorí pre bieleho, ale tu aj taktika. Môžeme zobrať na C4, po veža C8 nemusíme ustupovať niekam na B3, čo asi tiež nie je špatné. Môžeme hrať dokonca dáma D5, obetujeme figuru a teraz ešte kvalitu.
po jazdec berie D4, veža berie D4, dáma smeruje teda na F5, na H5, napadnutá je čierna dáma, no tuto má bielý rozhodujúci útok za tú obetovanú väžu. Proste čierny bude musieť veľkú časť toho materiálu vrátiť, buď teda zobrať dámov na D4, alebo ja neviem, napríklad napadnúť tú dámu a teraz ostane bez dvoch pešiakov v koncovke, no v obidvoch prípadoch je beznádejná tá pozícia. Pokiaľ teda neberie na D4, stiahne sa dámov do obrany, príde dáma H5 a na jazdec G5 vyhráva stredskrát H7. A pozícia černého sa úplne rozpadá, no tak teraz dostáva mat. Dobre, toto je to dynamické riešenie, v tomto prípade funguje, ale to je aj tiež typické pre proste silných technikov, ktorým Dorfman nesporne bol, že chápu výhody svojej pozície a nie sú ochotní tuto už ísť do nejakých komplikácií, do nejakej taktiky a podobne. On vie, že podáma C4 má vlastne pozíciu takú, tá černá pozícia je neskonsolidovateľná a že tu na ani nejaké náhodné šance akože nedostane ten čierny. Prišlo veža D6, strelec E4. No. Tak teraz posledná šanca bola ako dáma A6, proste pokúsiť sa aspoň vymeniť dámy. No bielý po strelec D3 stojí jasne lepšie. Stojí možno aj technicky, asi aj technicky na výhru, ale partia by trvala dlhšie predsa len. No. Po veža B8, strelec D3 už ani k výmene dám nedojde, no a tým sa prejaví vlastne, tým vlastne sa ešte výraznejšie prejaví tá zlá pozícia toho čierneho kráľa. Veža D8 a H4. No už tu pokojne manevruje po tých bielých poliach, zosiluje pozíciu H6. No teraz teda už vysel ten pešiak, H6, strelec C4. Pokiaľ teraz spravil čierny v časovej tiesni, spravil chybu a pozícia sa mu rozpadla, partia skončila prakticky okamžite behom pár ťahov. Stratil materiál jednoducho. No, to sa stáva, akože keď sme pod tlakom, tak sa rodia chyby. Dáma E5 tiež nie je riešenie, tu nám bielý môže zobrať. No a či po FE6, dáma G6 získava materiál, no alebo samozrejme po dáma E6 tiež môžem zobrať toho pešiaka na C5 a mám jednoducho pešiaka navyše. No. Poslednou obranou, ako predĺžiť partiu, bolo strelec D6. No, a na to bielý môže trpezlivo zosilovať tlak. Zahrá veža D3, no, potom teda prejde tá veža na F3, toho jazdca môže uviesť do hry, potom znovu cez po B3, jazdec B2, jazdec D3. Je to čisté trápenie hrať túto pozíciu ďalej čiernymi, no ale ako ešte stále ostáva vyrovnaný materiál a ten bielý ešte bude musieť svoju pozíciu zosiliť, kým tá obrana čierneho skolabuje. Po král G7 k tomu došlo okamžite, lebo bielý zobral a zobral vežou na D4. Využíva tú väzbu po cez stĺpci a jedného z tých vysiacich pešiakov získava. Po výmene veží zahral Romanišin F5. No a teraz tú väzbu využíva znovu B4. No a padá vlastne aj ten pešiak C5. No, partii už nasledoval len jeden jediný ťah. Romanišin sa síce z tej väzby oslobodil, ale prišlo napriek tomu, prišlo jazdec krát C5. No a teraz bielý už získal druhého pešiaka. No, stojí technicky na výhru, lebo veža je nedotknutelná, po dáma bere D4, stráca dámu kvôli vidličke na E6. No, tak v tejto pozícii po jazdec krát C5 už partia ďalej nepokračovala. No, to sme mali druhé video na našu tému. V tom treťom, a teraz si musím spomenúť, že čo tam budeme vidieť, v tom treťom znovu si pozrieme jednu partiu Anatolia Karpova. Karpov takým nenápadným spôsobom v pozícii, kde spočiatku bola aj symetrická pešiaková štruktúra, dokáže získať nejakú drobnú dynamickú výhodu a tu potom premení nakoniec aj na statické výhody, trvalejšie výhody a
nakoniec završí partiu mocným útokom proti Čiernemu kráľovi. Tak ďakujem vám za pozornosť a teším sa na ďalšie klipy.